Ja som teraz na Korzike a tak si tu jazdím po ostrove. Jak nádherný ostrov, odporúčam. Korzika aj Sardinia, tú Sardiniu som predtým navštívil. Dá sa povedať, že nech tu jedete kamkoľvek, vždy sú tu krásne cesty. Serpentíny, takéto kopčiska tu sú. Dá sa povedať, že Korzika je taký hornatý ostrov, by som povedal, čiže je tu veľa takýchto hôr a horských priechodov a dookola všade more. Ja som teraz na západnom pobreží, áno, už sa aj nepamätám, lebo už tu jazdím asi nejaké 4 dni. No a takéto krásne zákruty tu sú. Samozrejme, niekde ten asfalt je trochu lepší, niekde trochu horší. Ja som sem prišiel s enduro pneumatikami a vlastne dá sa povedať, že ešte od poslednej cesty, ak som išiel do Gruzínska, tak som mal stred pomerne dosť zjazdený, tak klasický diaľničný presun. Ale tuto mám pocit, že ju rozšľahám po bokoch, lebo to je stále jedna zákruta za druhou. Práve rozmýšľam, že veľa ľudí chodí na dovolenky na Balkán, čo je akože super, ale ak máte cestnú motorku alebo enduro, ale chcete si naozaj cesty zajazdiť, krásne, tak určite odporúčam Korziku, ale nechoďte sem v tom najväčšom teple v júni, júli alebo júl, august, ale takto, ja som teraz tu v apríli, ale myslím, že apríl, máj je úplne ideálny. Neviem, ako je na tom september, možno aj september, prípadne október. No a ešte vlastne som mimo sezóny, to znamená, že aj ubytovania to sú celkom pomerne také ešte lacné a nie sú ani plné hotely, čiže dá sa vyberať. Takže to je úplne super. Ja idem teraz po ceste D81 a tá vedie vlastne okolo pobrežia, ale s tým, že tu nie sú moc mosty a tunely, ale samozrejme stále by to pomerne dosť veľa peňazí, tak sa to takto kopíruje tá krajina, takže teraz si to takto musím obklúčkovať túto cestu to ako keby vnútro zemie a potom za chvíľku znova ma to vypluje pri pobreží. Jak voda je tu ešte teraz stále studená, takže na kúpanie to není. No a k tým pneumatikám ešte, ak som začal pred chvíľkou, tak ja mám Mitasi E07+. Nie je tu dakarskú verziu, ale klasické. No a samozrejme tie kraje som mal pomerne dosť veľké. Zjazdené iba tie stredy a tuto si krásne zaoblujem práve tie pneumatiky. A je to možno aj dobre, že som sem išiel s takými trošku ojazdenými gumami. Lepšie povedané s ojazdeným stredom, pretože teraz pekne si aspoň tie kraje zoderiem. Hop, kameň. No, tak už sme pri pobreží. A trošku mám pocit, že začína aj jemne poprchať. A motorkári. Inak mimochodom, teraz ešte keď není sezóna, tak tých motorkárov tu veľa není. Práve sa aj čudujem, že ja som myslel, že teraz ich tu práve uvidím strašne veľa, ale aj na trajekte, keď som sem išiel, tak akože sme boli štyria. Aj tuto, že raz za hodinu až vidím motorkára. Čo je trošku nevýhoda, ježiš, toto je krásne. Toto je krásne, tieto kamene na jednej strane a takýto výhľad na druhej strane. No, čo je trošku nevýhoda je, že do obede som išiel celé, mi svietilo slnečko. Teraz sa trošku zatiahlo, prišiel mrak. Ale tam už napríklad je vidieť, že tam svieti určite slnko ďalej, ale na tejto strane zrejme asi ako to ide z toho vnútrozemia, tak sa tam vytvárajú mraky. Ale tuto vlastne, keď fúka odtiaľ to od pobrežia, tak tu je pekne. Inak včera ma stihla taká silná búrka, ale opäť na celom ostrove svieti slnko a ja som išiel na taký tuto ich nejaký jeden z tých najväčších štítov, alebo teda kopcov. A tam normálne, že sa vytvoril mrak a ostal stáť iba tam v tom vnútrozemí nad tým kopcom. Samozrejme, keď som tady prechádzal ja, takže búrka neskutočná sa tam strhla.
No, horšie je, že normálne, že blesky tam proste búchali a jeden trafil, no neviem, nevidel som ho, ale podľa mňa je za mnou možno 20 metrov, lebo to bola taká šupa, že normálne som ho cítil až v bruchu, tú ranu. Takže treba si na to dávať pozor. Štrk na ceste, no toto je nevýhoda. Rozmýšľam, tuto by som aj išiel možno pozrieť na tento, čo to je, poloostrov alebo takýto výbežok. Je tam šotolinová cesta a išiel by som sa pozrieť tuto k moru. No idem si tam pozrieť cestičku, lebo to sa mi tam celkom páči. OK, našiel som cestu, ktorá tam vedie. Taká malá odlahla. Tak sa tam poďme pozrieť. No nakoniec som tam teda nešiel, lebo bola tam iba polná cesta, ale žiadne auta, iba ľudia tam chodili naozaj pešo. Tak som chcel byť za idiota turistického, ktorý sa tam vyberie, keď tam všetci chodia iba pešo po tých cestičkách, tak som to nechal tak. No a idem teraz ďalej. Tu už pekne svieti slnko, ale na druhej strane, kde asi pôjdem, za týmito kopcami, tak tam sú pomerne dosť veľké mraky. Tak dúfam, že nevojdem do nejakej búrky. Inak, ak by ste rozmýšľali ísť napríklad na Korziku, tak odporúčam. Vyzerá byť nejaký pekný výhľad. Tak tu sa zastavím na chvíľu. Alebo ja šľadám ďalej kúsok. Tak určite odporúčam sa, prídite. Ono dá sa povedať, že není to zase až tak ďaleko. Keď človek ide na Balkán, tak je to plus minus to isté. Možno toto je o nejaký kilometr ďalej, ale zase to pojazdenie je tu oveľa, oveľa lepšie. No a vlastne hneď pod Korzikou je Sardínia. Korzika patrí Francúzsku, Sardínia patrí Taliansku. Tak ešte možné, ak vám bude málo zákrut, tak ešte je možné si prejsť aj Sardíniu. Tá je tiež celkom pekná, tu som vlastne prešiel minulý týždeň. Je to väčší ostrov a tiež tam sú pekné cesty, ale niekedy treba medzi tými jednotlivými horskými priechodmi prechádzať po takých nudnejších častiach. Ale stále je to veľmi pekné pojazdenie. Inak, čo sa týka šoférov tu na Korzike, tak ako je tu väčšina turistov, aj Francúzov, ktorí sú z Francúzska, ale prišli proste na Korziku jednoducho iba za dovolenkou, tak všetci tu jazdia tak trošku disciplinovane. Okrem veľkých miest, alebo tých miest, kde sú aj naozaj miestni, tam je to trošku také občas niekedy divokejšie, ale akože Talianom sa to nevyrovná. Je to taká vec, že v tých väčších mestách sa to pomerne dosť často meria, rýchlosť, ale ako nie, že by to policajti merali, ale je tu veľa tých fotoradarov. Ale ak máte napríklad Garmin navigáciu, tak vás to pekne pred každým upozorňuje, takže to je v pohode. Stačí len pozrieť ono tie skrinky, čo to fotia, sú pomerne také dosť veľké, takže stačí sa len pozrieť popri ceste a jednoducho vnímať to okolie, takže úplne v pohode. No a čo sa týka ciest, tak vidíte, že toto je úplne, že cestička taká nejaká, naverím Boha, niekde úplne odlahla. A ten asfalt je celkom fajn. Akože sú tu aj miesta naozaj veľmi také odlahlé, ktoré sú také, že rozbitý ten asfalt je trošku taký, ale akože na tie slovenské sa to asi nechytá. Je to naozaj pekné, dá sa to pekne pojazdiť. Možno maximálne, ako tuto napríklad, že človek nevidí do zakruty, ale sú tu skaly, tak niekedy zvykne spadnúť zo pár skál takých menších na cestu, tak na to iba treba občas dávať pozor. A tuto je nejaký výjazd, napríklad tuto je trošku piesku na ceste. Ale inak akože dá sa povedať, že sú celkom čisté tie cesty. Poviem vám ešte teda o cenách trochu. Keby ste sa sem chystali, tak je to pomerne drahé, také francúzske jednoducho. Ubytovanie, ja teraz spávam v hoteloch, lebo ešte vonku zima. Ups, aj teraz máme 15 stupňov. V noci býva asi 8, takže bývam normálne v hoteloch alebo penziónoch, plus ešte večer pracujem, lebo som si zobral prácu so sebou, takže potrebujem internet.
No a to ubytovanie, alebo čo tie hotely, sa tu pohybujú od nejakých 65 eur, to je akože naozaj lacný, do 100 eur. Keď si to porovnáte napríklad so Sardíniou, tak na Sardínii je to asi o nejaký možno 20% lacnejšie všetko. Plus všetko, čoho sa dotkne Francúz, to znamená, že napríklad jedlo, tak to tu stojí fakt, že asi dvojnásobok toho, čo na Slovensku. Možno aj viacej. A ide napríklad o to, že taký detail, že tuto nebýva štandard raňajky mať v ubytovaní, spolu s ubytovaním ako zadarmo, ale sa špeciálne priplácajú a tá cena za raňajky sa pohybuje od 8 eur až do 16. Hej, dobre počujete, 16 eur za raňajky. Takže keď napríklad idete večer, že sa najesť, tak pod 16 eur ako sa nenajete. Zas na druhú stranu áno. Tu aj keď si dáte obyčajnú bagetu iba, tak to fakt stojí za to. Tí Francúzi to gastro majú perfektné, ale je to tu oveľa drahšie, čiže treba s tým trošku iba rátať. No a napríklad pre tú predstavu, tak trajekt napríklad z Francúzska do Livorna, do talianského, stojí 100 euro. Teraz v tomto momente, keď ja idem. A z Livorna, keď som išiel na Sardíniu, tak stálo trajekt 35 euro. Čiže to talianské je oveľa, oveľa lacnejšie. Tých motorkárov teraz ešte v sezóne. Mimo sezóny, tých motorkárov mimo sezóny je pomerne málo tuto na tej Korzike. Väčšinou to sú Nemci. Inak Nemcov je tu pomerne dosť veľa, či už na autách, karavanoch, prípadne aj na motorke. A dá sa povedať, že išiel som tady to aj cez víkend, tak cez víkend samozrejme miestni vytiahli svoje motorky. Tak je tu viac tých motorkárov francúzskych, ale takto cez týždeň, tak je to tu väčšinou iba nejaký Nemec. Nevidel som tu žiadnych Poliakov, Čechov ani Slovákov, čo je normálne, že mi padla sánka, že ako je to možné, lebo tí sú skoro všade. Ale fakt, som tu ešte nevidel z V4 žiadnych turistov. O, tak toto je krásne. Dá sa povedať, že ono väčšinou to tak asi u všetkých motorkárov, že prvé dni na ostrove, tak všetci to proste jednoducho kália tomu. Ja už poviem pravdu, že som taký nejaký unavený z toho, čiže nejdem ani nejak veľmi rýchlo. Hlavne je to stále plyn brzda, doľava, doprava, doľava, doprava. A tak si už skôr iba idem, že aby som čo najmenej brzdil. Aj teraz už len proste, aby som takto pekne doplachtil do zákruty. A určite sa možno poviete, že bože blázon, nevychutnáva si tie zákruty, ale ja som bol ešte týždeň na Sardínii a už 2 týždne jazdím po takýchto serpentínach. A jednoducho fakt už, nie že mi lezú krkom, ale už tom nemám takú pasiu. Inak zaujímavosť ešte na Korzike je taká, že bežne sa tu stretnete, keď pôjdete cez tie horské priechody alebo také odľahlé miesta, že kravy budú na cestách, také niečo ako v Gruzínsku, ale špecialita sú prasiatka. Také malé prasiatka a to tu je skoro všade. Tam, kde samozrejme nie sú ľudia, taký na tých odľahlých miestach. Takže na to si občas treba dávať pozor, ale väčšinou sa to dá predpovedať, že keď už vidíte, že je našpinené na ceste, začína byť, tak po chvíľke uvidíte nejaký dobytok. No a ja som si prešiel vlastne celý juh ostrova, kúsok aj juhovýchod, alebo tá spodnú časť východného pobrežia Korziky. A teraz vlastne prechádzam úplne zo spodu po západnom pobreží až hore. Bol som v meste Calvi, tak nejak sa to volá. Veľmi pekné, tam je také opevnenie. Veľmi pekné mesto. No a teraz idem trošku viacej do vnútrozemia a smerom na sever až k tomu hlavnému mestu Bastia, tuto na Korzike. S tým, že tú Bastiu dosiahnem asi až zajtra. Ešte si tu budem trošku jazdiť. No a potom postupne trajektom do Livorna, do Talianska. Inak tie trajekty jazdia z tej Bastie, chodia do Talianska, do Livorna a potom Bonifácio, alebo tak sa volá plus minus to mesto, to je úplne na juhu, tak tam zase jazdí na Sardíniu trajekt. Ten trajekt na Sardíniu je asi 1 hodina a stojí, počkajte, rozmýšľam, no mňa stal 60 eur teraz v tomto čase. No a
z tej Bastie do Livorna, tak tam trvá 4 hodiny trajekt a stojí asi plus minus 100 eur. No, tam hore sa už mení počasie, idem tam. Tak dúfam, že aspoň to nebude tak ako včera blesky. Že iba klasický obyčajný dážď. Nech tieto spomalovače sú epické, lebo akože v strede to je vynechané. Čiže na tej motorke úplne v pohode prejdem, ani nemusím pribrzďovať. Čím sa trošku ten spomalovač stráca jeho význam. Typické domčeky, to je taký jak tento, je tu. To je, že kamenné murivo má, alebo teda namiesto tehal sú použité kamene, takéto niečo. Tak toto je vlastne taký typický korzický dom. Dokonca aj moderné alebo nové baráky s tým stávajú. S tými kamennými kvádrami ako keby. Je to také naozaj veľmi pekné, lebo všetko to je z toho kamenia. Aj tuto plot, alebo múrik teda, je kamenný. A ešte taký malý detail, čo som si všimol, že ako sa mení prilnavosť asfaltu. Že pokiaľ je takýto biely, tak ten je taký jemný, takú vyšmíkaný. Čím tmavší, tak samozrejme lepšie drží. A ak je asfalt, ktorý sa tam trbliece také ako keby kryštáliky, tak ten je najlepší, lebo to trčia sa tak ligocú také ostré kamienky a ten drží najlepšie. No a najhoršie drží taký, aby ste si to predstavili, ale lepšie povedané, že tuto to není dobre vidno, ale na niektorých miestach má Korzika tú zem takú červenú, také jak natehli, alebo takú až do ružová. A toto keď primiešajú do toho asfaltu, alebo tu tie kamene, ktoré sú také červené, tak ten asfalt je normálne vidieť taký ako keby do ružová je chytený, tak to tiež není moc dobre, to celkom šmíka. Alebo, no, šmíka. Nešmíka to, ale nedrží tak dobre ako tie ostatné. Čiže akože v pohode, že nešmíknete sa, ale keď už ste zvyknutí ísť nejakú pílu, mať nejaký štandard tuto, tak pri tom rúžovom asfalte musíte trošku jemne pomaliť. No a toto je ďalšia epická vec, tuto neviem, či to bolo vidieť, aj tuto, to sú poklopy. A tak, špecialitka, tam nevyzerá to byť na kanál, ale asi nejaké telekomunikačné alebo niečo také, nejaké káble v tom sú. Tak špecialitka, že v zákru takto veľmi ľúbi byť. Keď je to ešte takto, tak v pohode, ale dosť často som sa stretol, že to býva v zákrute a samozrejme on keď je kovový, tak nie je to nič moc teda, keď to tam zbadáte a vám vypleštia oči v strede zákruty. Aj tu je to. Tak to je taká špecialitka trošku ich. Inak, čo sa týka benzíniek, to je ešte tiež dobre spomenúť. Keď napríklad by ste išli do takýchto hôr, ako túto sú... Hôr. Áno, dobre som to povedal. Tam to sú väčšinou národné parky, tam nebývajú moc benzínky. Samozrejme, ono aj je ťažko mysliteľné, že ten tanker pôjde po tých serpentínach sa terigať, takže väčšinou benzínky sú tuto v týchto nižších mestách, prípadne na pobreží alebo v nejakých väčších mestách. No a treba na to mysleť, lebo niekedy tie serpentínové úseky cez tie národné parky alebo cez tie lesy, tak majú aj že 80 km, tak sa treba iba pripraviť, že napríklad, že 80 km nebude žiadna benzínka. Ja to napríklad robím tak, že keď mám polovicu nádrže, tak vtedy iba nad tým začnem rozmýšľať nad benzínom, pozriem si plus minus na navigácii, že kade idem, či idem cez nejaké väčšie mesto. Ak nejdem, tak už dotankujem, alebo už začnem hľadať benzínku. Inak normálne hľadám, až keď mám nejakú plus minus 1/3 benzínu, čo je asi dojazd nejakých 90 km, tak vtedy už postupne začnem nad tým akože hľadať, že dobre, že na ďalšej, na najbližšej natankujem. A ja som taký ten človek, ktorý nemá rád jazdiť na doraz s benzínom, ale čo povedané, že vždycky tak periférne to nejak vnímam a ma to duševne série, že či bude benzínka alebo nie, aj keď viem, že bude. Takže aby som si nepokazil dojem, lepšie povedané, áno, dojem z tej jazdy, tak tankujem trochu skorej. Ale to je individuálne. Len aby ste teda vedeli, že v tom vnútrozemí tých benzíniek nie je až tak veľa.
A jednu takú vec mám, že keď náhodou niekedy pojete na Korziku, tak si skúste rátať, koľko uvidíte prestrelených značiek. A je to také niečo, ja mám takúto hru pomyselnú, že keď idem do Rumunska, tak rátam psov, koľko jednoducho narátam. Tuto zase prestrelených značiek. Neviem, či to tu je nejaký folklór alebo čo, ale akože naozaj, že skoro, že okrem hlavných miest alebo väčších miest, každá druhá značka je jednoducho dostrieľaná. Také niečo jak Brokovnica, alebo proste, neviem prečo, ale je tu to už fakt, že skoro na každom kroku. Tak to si iba všimnite, to je iba taký detail, taký fun fact. Ak by ste plánovali cestu na Korziku a teda neviete, že ktorú cestu zvoliť, tak samozrejme, tak pozrite na internete nejaké pekné miesta, ktoré sú, alebo teda možno nejaké odporúčania nejakých známych alebo z nejakých cestopisov. Každopádne poradím vám takú jednu vec, že stačí, aj keď úplne vôbec neviete, že kam ísť na tom ostrove, tak pozrite sa na mape, či už elektronickej alebo papierovej, ktorá cesta je ako kľukatá. A ono v zásade túto vždy platí, že čím viac kľukatých ciest alebo takých zatočených klikatic, tak tá cesta je naozaj vždy dobrá. Lepšie povedané, vždy ide cez nejaký horský priesmyk, takže to je taký prvý predpoklad. A druhý predpoklad je teda, že všetky tieto cesty popri mori alebo po pobreží, tak bývajú naozaj pekné. Pozrite sa, že pokiaľ sa tam strieda strašne veľa miest alebo obcí, tak to nie je dobré, lebo potom to bývajú také tie turistické mesta, kam chodia ľudia väčšinou sa kúpať alebo ako dovolenkové destinácie, tak tam to je zbytočne také pomalé a zdržuje vás to. Ale v zásade platí, že všade inde tie pobrežia sú veľmi pekné. No a potom samozrejme aj také tie zákrutové časti alebo zákrutové cesty. No, takže ja určite odporúčam všetkými desiatimi. Jednoducho veľmi ma to prekvapilo, tento ostrov. Pokiaľ si chcete užiť veľa zákrut, tak je, čo máte takú možnosť. Buď v Alpy, či už rakúske, talianske, švajčiarske, no alebo čo ešte také dostupné, tak potom tuto ísť napríklad na Korziku alebo Sardíniu. A tých zákrut tu máte neskutočne veľa. Nechoďte sem s pneumatikami, ktoré majú polovičný vzorok, lebo ho ich miniete. A rovnako tak aj pozrite si brzdy, lebo toto je stále sama brzda. Takže buďte na to pripravení, iba inak naozaj odporúčam. No tak toto je asi všetko z tohto vlogu. Ja teraz tento rok skúsim dávať pravidelnejšie takéto nejaké vlogy, že nech to není iba o takom bohapustom kecaní, ale že možno aj niečo zaujímavé, keď napríklad toto z tejto Korziky by ste nad tým rozmýšľali, tak len také nejaké hinty sa dozvedieť, prípadne o niečom inom. Možno napíšte dole do komentára, že čo ešte nejaké témy by som mohol rozobrať. Ja ešte rozmýšľam, že možno taký nejaký vlog o bundách a o oblečení. Máme tu veľa druhov, všelijaké Sympatexe, Goratexe a rôzne ďalšie veci, tak možno aj o tomto by som dal nejaký jeden vlog. Dobre, majte sa pekne, budem veľmi rád, ak budete odoberať tento kanál. Vám to neublíži, mne to veľmi pomôže, takže dajte odber tohto kanála a budem rád. Majte sa pekne.